Hudobný večer s poéziou s názvom Korene si mohli Hlohovčania vychutnať v polovici júna v Empirovom divadle v Hlohovci. Predstavili sa tu Táňa Pahofová, Martin Gajšberg, Patrik Pačes a Daniel Špinér. Keď najťažšie je mi na duši a v srdci ma pichá tisíc šípov, vtedy ma utíšia tvoje lúče. Zohrej mu moju bledú tvár a vtedy viem, že čierne mraky rozplynuli sa v nenávratne. Tento projekt vznikol na základe básni, ktoré napísal Martin Gajšberg so svojou ženou Elizabet Vidrúberovou. A sú to básne o ich vzťahu. A v týchto básniach sa vie nájsť každý, kto nejaký vzťah má. Takže je to taký jednoliatý celok od začiatku do konca o tom, ako ten vzťah žije, čo všetko si v ňom zažívame. Raz sme vyššie, raz sme nižšie, ale napriek tomu nás to spája. Polovicu mojej duše, polovicu tvoje láska vymením. Zvuk rozpálnej púšte o vôňu kvetov sa už viacej nebojím. Po boskoch našich dlaniach ostalo len veľmi jemné pálenie. Nebu si neporátam, brat, vietor si Všetci štyria interpreti účinkujú v Slovenskom národnom divadle v Bratislave a vďaka predstaveniu Korene spoločne cestujú k svojim fanúšikom do miestnych kultúrnych stánkov či divadiel. Dá sa povedať, že ich spojilo i priateľstvo mladosti. Martinko je s Táničkou Pahofovou dlhoročný kamarát. Vyrastali spolu a keď už tie básne boli zhotovené, napísané, tak sa rozhodlo, že sa aj nahrajú. Do toho prišiel ešte Patrik Pačes, bubeník, s ktorým taktiež spolu vyrastali a ja som sa s Martinkom zoznámil asi pred 5 rokmi, práve v momente, keď dokončoval to CD-čko. A ma oslovil, že či by som neprišiel do toho nahrať ešte nejaké svoje klavíre. Čiže je to spleť hudby, básni a poeticko-literárne, dá sa to tak nazvať, hudobné predstavenie. Tí, ktorí si nemohli odniesť kultúrny zážitok z tohto netradičného hudobného večera, majú možnosť zoznámiť sa s tvorbou autorov formou vydanej básnickej zbierky Korene, ktorá je dostupná i spolu s CD-čkom. Miroslava Hankoščáková, Hlohovská televízia. A ja stojím pri tebe, potichu, aby som počula srdcia naše, aby som videla to, čo nás páše. Ten zázrak, čo nás láskou pojí, tak iba potichu pri tebe